Vynovená pešia zóna v Trnave privítala domácich i zahraničných folkloristov už po 13. krát. Sprievodné podujatia i tanečné divadlo očarilo milovníkov tohto druhu umenia. Trnavček, Trnavčan či Drienka sú domáce súbory, ktoré pravidelne otvárajú Medzinárodný folklórny festival Trnavská brána. Nedali sa zahanbiť ani na jeho 13. ročníku. Zo susedného Česka prišiel detský folklórny súbor Ostravička i folklórny súbor Ondřejnica. Ktorý vznikl v roce 1982 ve Frýdku Místku. A Ostravička se jmenuje podle řeky Ostravice, která Frýdkem Místkem protéká. Do souboru privádzajú děti většinou rodičia či starí rodičia. Čerti, žaby, polky. Plné ruky práce má počas troch dní hlavne organizačný štáb, ktorý tvoria členovia športových a kultúrnych zariadení mesta Trnava, vedúci folklórnych súborov i Trnavský ľudový cech. 13. ročník folklórneho festivalu Trnavská brána sa otvára práve v týchto chvíľach. Predstavia sa tu folklórne súbory, jednak sú to naši jubilanti z Trnavy, folklórny súbor Trnavčan, folklórny súbor Trnavček a folklórny súbor Drienka. Ďalej sa tu predstavia folklórne súbory z krajín Vyšegradskej štvorky, z Poľska, Maďarska a Čiech. A ja sobie popočím, a čo pečku zatočím, ešte mne tej zahráje kuličísko. Organizačný štáb Trnavskej brány pracuje pol roka dopredu. Stretávajú sa väčšinou vedúci súborov, pretože tí tvoria členov organizačného štábu. No a stretávajú sa aspoň na štyroch zasadaniach. Nie len prezentovanie folklóru zo Slovenska, Česka, Poľska či Maďarska, ale aj oživovanie jednej z foriem ľudského zblíženia a oslava života, to sú ambície folklórneho festivalu v Trnave. Stanislava Borisová, Západoslovenská televízia.